Pusa, spravil som ti čajík. Pusa, zdraví sa bedeba čaj. Akože som chichot Ako ti veselý, pečím nade veseliť? dodá ti tento čajík, si? Sivý. Poď, ľahni si sem vedľa mňa. Hop, tak. Čo to stvárate? Čo by sme? Chorí sme. No, tak sa snažíme liečiť. Aj vy? Tak sa mi zdá, že sa tu šíri nejaká choroba. Toto už nie je choroba. To sa menuje choroba. Ale Čo to je? A čo to je? To je epidémia. Anielika, čo sa deje? Do počítielka! Čo si si počúvala? Ja som jedna z malých fondu? Bez toho nič. A nič. A nič. A nič by ju pochýlil. Počkajte, vy ste boli. Vy ste boli napadli? Vyzerá to tak, že sme chorí nielen my, ale aj Smiley Phone. Aj your Smiley Phone. Your Smiley Phone. A návodenie, ako ho vyliečiť? Ničovaté nič. A keby sme vyliečili Smiley Phone, tak? Tak vyliečíme aj seba. Nechápem. Možno nás nakazil Smiley Phone, veď cez neho nás sem predsa poslali. Aha. A kto potom nakazil Smiley Phone?